Dnes ráno vošiel ozbrojený muž do trafiky v bratislavskej Petržalke. V ruke držal zbraň a pýtal si od pracovníčky peniaze. Stalo sa však niečo, s čím muž nerátal. Potom, čo zamestnankyňa zakričala na psa, páchateľ z trafiky ušiel na dosiaľ neznáme miesto. Podobných prípadov, keď nečakaná reakcia vystrašila páchateľa a utiekol, bolo viacero. Môže nastať aj opačná situácia, keď na miesto úteku dojde k útoku. Pokiaľ sa tá situácia nejakým spôsobom vyhrotí, tak to znamená nebezpečenstvo aj pre neho a tým pádom môže sa zachovať skratovo a mohol by ublížiť aj tomu človeku, takže je lepšie zostať v pokoji a vyhovieť všetkým jeho požiadavkám. I keď prepady zvyčajne trvajú iba pár minút, pre zákazníkov, ale aj zamestnancov ide o negatívny, niekedy až traumatizujúci zážitok. Ako náhle tá situácia prejde, tak to na nich doľahne a môže sa stať, že majú možno nejaké zlé sny alebo že ešte dlhšie vlastne pretrváva ako keby ten šok. Ak cítite, že je pre vás takáto skúsenosť veľmi stresujúca, nebojte sa vyhľadať odbornú pomoc. Pokiaľ cíti niekto, že by to potreboval rozobrať hneď, tak treba ísť hneď. Zneškodnenie lupiča alebo akýkoľvek zákrok voči nemu neodporúča ani polícia. Zbytočne môžete ohroziť svoje zdravie alebo život. Pomôcť môžete inak. Si všímať skôr osobu páchateľa, pamätať si, odkiaľ prišiel, akým spôsobom odchádzal. Keď si maskuje tvár, všímajte si oblečenie, výšku, typ postavy a približný vek. Akým spôsobom sa vyjadroval, či mal nejakú rečovú vadu, alebo používal nejaké špecifické slova, alebo mal nejaký prízvuk, či mal nejaké znamenia alebo tetovania. Za posledných 8 mesiacov lupiči prepadli 25 herní, rovnaký počet stavkových kancelárií, 17 bank a 8 čerpacích staníc. Vaše svedectvo môže poskytnúť policajtom cenné informácie a uľahčiť im pátranie. Denisa Pirníková, televízia Joj.